Keď sa niekoho spýtaš, kto je najnebezpečnejší brawler, väčšina ľudí ti povie meno podľa sily. Možno Shelly, možno Spike, alebo možno Crow. Ale čo ak sa všetci mýlia? Čo ak najnebezpečnejší brawler nie je ten, ktorý spôsobí najväčšie poškodenie? Čo ak je to ten, ktorý vie niečo, čo ostatní nevedia? Ten, ktorý pozná pravdu o Star Parku a práve preto je nebezpečný. Poďme sa na to pozrieť. Niektorí brawlery pôsobia zvláštne. Crow vyzerá ako výsledok experimentu. Spike nehovorí vôbec a Leon sa neustále skrýva. A Mortis sa správa, ako by tu bol oveľa dlhšie než ostatní. Každý z nich ukrýva tajomstvo, ale možno jeden z nich pozná celú pravdu. Pravdu o tom, čo sa stalo pred Star Parkom. A ak niekto pozná tieto odpovede, automaticky sa stáva najnebezpečnejším brawlerom v celom príbehu. Existuje jedna teória, ktorá sa objavuje častejšie než ostatné. A tá hovorí o Leonovi. Leon dokáže zmiznúť, objaviť sa tam, kde ho nikto nevidí. Počuť veci, ktoré ostatní nepočujú a vidieť veci, ktoré ostatní nevidia. Čo ak počas rokov objavil niečo, čo nikdy nemalo výjsť? Tajnú miestnosť, zakázané dokumenty alebo laboratórium, ukryté pod Star Parkom. Možno práve preto sa to skrýva. Nie pred ostatnými, ale pred tými, ktorí nechcú, aby pravda vyšla najavo. Ale čo ak sa pozeráme na nesprávnu osobu? Čo ak najnebezpečnejší brawler nie je ten, kto pozná pravdu, ale ten, kto ju vytvoril? Možno existuje brawler, ktorý bol prvým experimentom, prvým úspechom Star Parku a prvým dôkazom, že projekt funguje. A možno sa dodnes pohybuje medzi ostatnými brawlermi. Nenápadne, aby si to nikto nevšimol. Čaká, pozoruje a plánuje. A teraz tá najdesivejšia možnosť. Čo ak najnebezpečnejší brawler nie je nebezpečný preto, že chce všetkých zničiť? Čo ak je najnebezpečnejší preto, že chce všetkých oslobodiť? Predstav si, že si pravdu, že celý Star Park je experiment, že všetko je lož a že jediný spôsob, ako to zastaviť, je zničiť celý systém. Pre ostatných by bol hrdina, pre Star Park by bol najväčšou hrozbou. A možno práve teraz sa niekde v Star Parku nachádza brawler, ktorý už pozná celú pravdu. Brawler, ktorého sa Star Park bojí viac než kohokoľvek iného. Otázka je len, kto to je?